Dušan Matula je od januára 2013 veľvyslancom Slovenskej republiky v Írsku. Vyštudoval žurnalistiku a politológiu a chvíľu pracoval aj ako novinár. Musím povedať, že dneska sa považujem viac za diplomata ako za novinára a som rád, že som zvolil túto cestu a táto práca ma baví, naplňa a som veľmi rád, že ju môžem robiť. Začínal som v Nemecku, potom som bol v Rusku, v Moskve na našom veľvyslanectve, neskôr v New Yorku pri OSN na stálej misii a 2 roky som bol na pobočke zastupiteľského úradu v Bonne. Predtým, ako ste prišli do Írska, ste určite mali určité očakávania o tom, kam idete. Bolo niečo, čo vás príjemne prekvapilo, respektíve čo vás možno nepríjemne prekvapilo? Jednu vec, ktorá mi udrela do očí. Írsko je naozaj krajina veľmi rodinná. V zásade som tu nestretol nejaký pár muža a ženy, ktorí by neboli obklopení minimálne 2-3 deťmi. Celá krajina je tak povedať založená na tom, že sa snaží vychádzať v ústrety tomuto rodinnému spôsobu života, čo je veľmi sympatické. Nový veľvyslanec si stanovil 5 priorít v rámci slovensko-írskych vzťahov, ktorým by sa chcel v budúcnosti venovať. Írsko je predsednícka krajina v Rade Európskej únie. Slovensko bude mať svoje predsedníctvo v roku 2016 a jednu z vecí, ktorú by sme chceli rozbehnúť po skončení írskeho predsedníctva, mať konzultácie a komunikácie o tom, ako najlepšie takéto predsedníctvo zvládnuť. Od ministerstvu zahraničných vecí prešla dosť významná agenda obchodno-ekonomickej spolupráce. To je ďalšia vec, ktorú by som rád rozvíjal a ustrnula aj dovtedy existujúca pomerne živá výmena a živý kontakt s predstaviteľmi írskymi oficiálnymi. To je tiež niečo, čo by som rád nejakým spôsobom oživil a veľvyslanectvo samozrejme plní funkcie aj vo vzťahu k Slovákom žijúcim v zahraničí. Last but not least, prezentácia Slovenska vo všeobecnej rovine. Podľa Dušana Matula je Írsko malá krajina, ktorá sa celosvetovo teší veľkej popularite, má veľmi dobrý imidž a aj my Slováci sa môžeme niečo od Írov naučiť. Je dobré sa naučiť od Írov a iných starších národov v Európe, byť hrdý a vedieť sa pochváliť a potešiť z toho, že sme niečo dosiahli. To je presne to, čo si musia uvedomiť aj ľudia, ktorí idú do zahraničia. Jednoducho nikto za nich, ten štát, z ktorého odišli, nebude za nich im robiť meno v tej krajine. To je všetko o tom, ako sa oni budú v tej danej krajine prezentovať. Aj ten štát ich bude zodpovedajúco tomu vnímať. A ja si myslím, že v tomto zmysle majú ako Slováci tú Írsku našliapnuté, ako sa povie.